Čaute všetci, ja som youtuber Striaka a dneska si ideme zahrať Five Nights at Freddy's tretiu noc, tak poďme rovno na to. Dúfam, že sa vám minulé video páčilo. Nezabudnite dať like a odber a poďme na to. Táto tretia noc by už mala byť o niečo ťažšia. Ak si bude problém, Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. Wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Neviem, že jak blízko. Okay, No tak veľmi blízko. Čakáte sa opováš. Foxy nič, ten zatiaľ spí. Dúfam, že to tak bude naďalej. Oj, hej. Ďalšie kroky. Jasné. Stop. A už je 1 hodina? Stop. Don't kill me. Čika je tu. Bonnie je stále na svojom mieste, všetko pohode. Ďalší pohyb. Už nie. Moc stresujúce na mňa. Stop. Stop. Kľud, to bude dobre. Čika. Dobre. Čiku máme. Bonnie na svojom mieste, Foxy stále na svojom mieste. Všetko je zatiaľ v pohode tak, ako má. Hej. Už. Freddy, Bonnie na svojom mieste. Čika tu sa na mňa pozerá, kokos. Ale baterka. Hej, zas. Ove 2 hodiny. To je zle. 67%. Fúha. Sme 66, choď preč. Foxy si spieva. No tak, choď preč. No, ty si. Prečo som bol tak dlho teraz? It's me. Oh. Foxy stojí. Čika! Ja zomrem v tretej noci. Ó! Ďakujem. To si za mňa teraz... Čika. Ešte, že... Foxy sa pohol. Čika je preč. Bonnie stále na pódium a sú 3 hodiny. Ale Foxy ten žije. Nie. Nie. Freddy sa pohol.
Bonnie sa pohol. Veľmi zle. Freddy, ja neviem, no. To sa dosť bojím. S ním mám moc zlé skúsenosti. Ale dokázal som mu pojaziť aj v 6. noci. Ale bohužiaľ na mobile a toto je na počítači, takže som asi skončil. Oh no. Please don't kill me. Ďalší pohyb. Nechcem. Prečo? Čo tak rýchlo hýbe, je len tretia noc. Aj mám len 37%, wow. Ty kokos. Čo? Freddy je v kuchyni. Stop. Stop right now. Please. No. 4 hodiny plné ešte 2. Ježi, ale to zase tak natesno bude mať. Okolo, keď bude 20%, tak sa mi to dá. Možno menej a hen to bude až keď bude mať 0. 6 hodín bude, až keď bude mať 0. Blízky pohyby. Blízky pohyb. Nič. 29%. To je tak zle. Dobre. Ale dostal som sa ďaleko. Čakaj, kde? Prečo už prestal spievať? A je teraz kde? Vyšiel. Hej! Stop! No tak to vôbec. Ja to kašľu. Ja to ne. Takéto veci tu na mňa skúšať. S Freddym. Nech si až 4. noc vychádza. 5 hodín! 5! Tak toto už je koniec. Ja som skončil. Ja som strašne skončil. Som sa zľakol. It's me. Poď. Číka mám. Daj by sa tu. Ale zasni sa. Bože. Freddy sa zatiaľ Teraz som to išiel povedať. Toto není už sranda. %. Haló. Stop. Yes, je to tam, tretia noc, dali sme to spolu. Freddy na mňa nemá nič, Freddy, ten neviem, nech ide preč odo mňa. Je to tam. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Tak čau!